vám príjemné predpoludnie. Pokračujeme ďalej dnešným rozhovorom s Michalom Štovkom, štátnym tajomníkom ministerstva zdravotníctva. Naša dnešná téma je ako využiť dáta pri tvorbe zdravotníckých politik. Tak pán Štovko, nech sa páči, poďte ku nám. A tá téma je zadefinovaná tak, že sa dá hovoriť aj tak, o takých pekných veľkých víziách, ako nazbierame dáta a potom možno budeme otáčať kormidlom slovenského zdravotníctva, ale určite chcem, aby sme prebehli tak základne aj DRG, pozreli sa na ELAP, E-výmeny a podobne. Takže začneme ale tak, aby ste mali možnosť povedať niečo pekné, že čo si predstavujete, že by po vás mohlo po prvom a aj po štvrtom roku uh, vášho fungovania z tohto pohľadu ostať. Ďakujem veľmi pekne, pekný deň. Um, možno tak v rýchlosti, čo by po nás mohlo zostať, je podľa môjho názoru veľmi pekne pripravená tzv. dátová reforma, ktorá sa už komunikovala na viacerých platformách. Um, tá dátová reforma nie je komplikovaná, akože nejdeme do nejakých že hrozne náročných vecí, ktoré sú ťažko implementovateľné. Z, ťažkým legislatívnym nejakým podhubím. Tým cieľom je naozaj ako nastaviť proces tak, aby sme mali dostupné dobré dáta, jednoznačné dáta, všetky dáta. To znamená, že aby sme si nevyberali od niekiaľ vždy niečo a aby sme mali v podstate a zjednodušili prístup či už pre poskytovateľov, pre pacientov, ale pre aj pre ostatných stakeholderov tak, aby mali k dispozícii všetko, čo potrebujú mať, aby sme vedeli nastaviť tú politiku lepšie. Poviem príklad, máme v rámci ambulantného sektora obrovskú pletoru, je ten, akože to nazvem, dát, ktoré musia poskytovateľi ako spravodajské jednotky poskytovať. Um, úplne zbytočne. Akože nevidíme dnes poriadne výstupy z týchto dát, tie dáta nie sú použité, ničomu neslúžia a potrebujeme tam upratať hlavne kvôli tomu, aby sme sa vedeli orientovať na to, čo je dôležité. O nejaké odstraňovanie duplicíde alebo, alebo vôbec zbytočné nahadzovanie, poďme rozobrať, ale dokončíme ešte tú tému z toho pohľadu, že chcete mať pripravené toto všetko, aby sme tie dáta mali, ale čo potom je vašim cieľom, ako ich využiť? Čo sú, čo sú tie primárne ciele, prečo to robíte? Um, Jasné, v prvom rade um, potrebujeme akože, zabezpečiť taký ten štandardný chod a rozhodovanie na základe dát. To znamená, že chceme zefektívniť procesy, aby ten pacient nebúdil systémom, aby nebolo potrebné chodiť... Možno pomenujme, hodlo... že čo z vášho pohľadu dnes nemáme a chceli by ste, aby sme mali? Mm. Uh, dnes napríklad nemáme plne implementované, plne implementovaný e listok. Akože príklad, hej, ktorý, ktorý uh, interfejs existuje, vieme, že je to uchopiteľné, urobiteľné a pomôže nám to obrovsky pri tvorbe uh, politík, Predovšetkým napríklad budeme vedieť čakačky. Budeme vedieť merať čakačky v rámci ambulantného sektora, to znamená, že koľko pacient čaká, od ho všeobecný lekár pošle k špecialistovi. Budeme vedieť povedať, ktoré špecializácie sú ťažko vyťažené takými, či už novými, alebo otáčajúcimi sa pacientami. Že, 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 že budeme vedieť na jednej strane výrazne viac pomôcť. Uh, procesu nejakej optimalizácie cesty toho pacienta. To znamená, že budeme vidieť, koľko to trvá, kde máme viac pomoc, kde si to pýta možno aj nejakú formu dofinancovania, ten, tie jednotlivé segmenty. A na druhej strane budeme aj, aj technicky sa vedieť nastaviť na to, že či sú o, tie procesy, ktoré sú dnes nastavené aj v rámci dátových tokov, ale aj v rámci o, zdravotníctva ako takého, nastavené dobre a či si to pýta zmenu. Tak buďme konkrétni pri tom e-výmennom lístku. Kde vidíte tú cestu, kde sú prekážky a kedy to môže začať fungovať? Hlavné prekážky dnes pri e-výmennom lístku, e lístku napríklad, ale to máme aj pri LAB aj pri iných, je práve legislatíva, ktorú musíme akože veľmi výrazne prekopať a nastaviť predovšetkým prístupy. Hovoríme o prístupoch o, napríklad zdravotných poisťovník k klinickým dátam, ktoré dnes je akože prekážka, ktorá, o, ktorá, bráni tomu, aby sme to vedeli v plnej miere rolloutnúť, keďže tá požiadavka o, aj zdravotných poisťovní dnes je spätná, že by chceli mať prístup k dátam NCZD, ale nie, a nie len naopak, že NCZD má prístup k dátam zdravotných poisťovní. O, to je prvá vec, samozrejme prístupy a tak ďalej, GDPR, to sú všetko také tie o, pre mňa strašne obmedzujúce požiadavky, ktoré ale samozrejme musíme naplňať. A to je asi tak všetko. No a smerujem k termínom, aby sme mali predstavu, vy viete, koľko ten legislatívny proces môže trvať, čiže kedy to môže začať fungovať? No, ELAP, výmenný e listok a e objednávanie sme si myslím dali aj v rámci programového vyhlásenia vlády do strednodobých cieľov. To znamená, že na legislatíve začneme pracovať obratom okamžite. Sú tam už niektoré požiadavky aj zo strany NCZD, ktoré potrebujeme implementovať okamžite a v rámci toho ostatného rolloutu potrebujeme začať pracovať tak, aby sme legislatívu veľmi dúfam, že boli schopní predkladať podľa mňa k pol roku budúceho roka s platnosťou od 1.1.25. A, a, a aj to hovorím preto, že a to je môj taký osobný cieľ, že ja by som chcel v rámci zabezpečenia nejakej stability toho legislatívneho prostredia fungovať v rovine, že nebudeme predkladať zákony a mesiac, A dva týždne, akože ako nás to napadne, ale nastavíme si nejaké maximálne dva, dva termíny v roku, kedy sa akože legislatíva bude predkladať alebo schvalovať, alebo nejak, akože nastavovať minimálne účinnosť. Tak. No a, čo si slúbujete od ELABu? Um, od ELABu ja si slubujem uh, hlavne finančnú úsporu, aj keď som možno naivný, ale, ale pre mňa ELA predstavuje nástroj, ktorý nám vyčistí trošičku tie... Uh, tie uh, témy, ktoré sme tu mali v histórii, to znamená platby laboratórnym zariadeniam, limity pre zdravotné, zdre, pre zdravotné zariadenia, laboratórne z pohľadu zdravotných poisťovní, hlavne v rovine, že budeme vedieť, za prvé, budeme vedieť tie objemy si normálne napočítať, zdravotné poisťovne mnohé to už dnes vedia, respektíve mnohé vedia to, minimálne s tými veľkými, veľkými poskytovateľmi, a na druhej strane budeme mať aj jednoznačnú efektivitu v podobe prístupu ku klinickým dátam a výsledkom zo strany poskytovateľov, čo je asi pravdepodobne ešte dôležitejšie, ale keď ste pýtali, čo si slúbujem ja, tak ja hľadám v prvom rade dnes finančné úspory, a, ale z pohľadu tej efektivity určite je dôležitejšie ten prístup k tým klinickým dátam. No a čím skôr to bude spustené, tým viac tých finančných Precň úspor. Tak. Čiže dobre tomu rozumiem, že by ste chceli, aby o dva roky to celé fungovalo? No určite. To, ako, ako, m, m, určite, áno. O dva roky, 1.1.25 by som chcela aby sme mali rollout. Ako, to bude môj cieľ. Poďme sa zastaviť pri NCZD. Ja si pamätám, že keď Michal Palkovič štartoval ako minister, tak povedal vetu, že ja nepoznám lekára, ktorý by bol spokojný s fungovaním NCZD. Myslíte si, že to dokázal zmeniť? Myslím si, že aj napriek tomu, že veľmi chcel, tak podľa mňa na to nemal dosť času. Um, tam to fungovanie NCZD to je veľmi náročná vec, podľa mňa, ktorá... Um, on aj filozoficky si to pýta, veľa vysvetľovania, akože, mno, akože existujú názory, a nehovorím, že sú moje, ale akože existujú názory o tom, ako treba NCZD vystávať celé znova a ako by bolo lepšie, keby NCZD neexistovalo. Podľa mňa to nie je celkom pravda. Um, musíme sa len pozerať, pozerať napríklad do zahraničia. Česi majú úziš, ktorý je akože fantastická vec. Hej. Úziš riadi DRG, úziš riadi uh, screeningové procesy, dokonca aj v rámci municipalita, a regionálnych rozhodovaní, čiže tam to fungovanie takéhoto inštitútu má, má svoje veľké opodstatnenie, ale dnes, áno, ako som spomínal, tie, ten objem obsolentného vykazovania spätnej väzby a, a, a toho, že či ten lekár sa v rámci toho vykazovania dostane k nejakým spätným kvalitným dátam, nie je úplne OK. Takže tam akože musím súhlasiť, že, na, že, že práve toto je cieľom tej dátovej reformy, aby aj tí poskytovateľe sa vedeli dostať k kvalitnejším, alebo nie že kvalitnejším, vôbec, aby sa dostali späť k tým dátam, ktoré oni posielajú a dostali na nejakej agregovanej úrovni vo forme nejakých výstupov späť. O, iné okrem ročenky NCZD. Spomenuli ste DRG, to je vaša téma, tak tam opäť cestovná mapa. Aká je vaša predstava, čo sa kedy dá urobiť? DRG napriek tomu, čo sa akože tak akože dlhodobo hovorí, že DRG nám nefunguje a DRG sa dlho robí, nerobí, tak DRG v skutočnosti implementované už je vo veľkej miere. Um, je, je, je dôležité sa pozrieť na to, že každý si myslí, že DRG bude ako taký, nejaký, že, že zázračný liek na to, aby nám, fungovali, aby nám fungovali nemocnice. DRG je v prvom rade benchmarkovací nástroj, čiže DRG slúžilo na to, aby sme vedeli porovnať uh, výkonnosť, produkciu a kvalitu a efektivitu jednotlivých uh, zdravotníckých zariadení. Toto, toto je ten úplný kór toho DRG. A no, to sa začalo zadávať. teraz. dostatočne nevieme. A práve to, že za minulý rok minimálne sa spustili tzv. tieňové efektívne váhy, to znamená, že ministerstvo bolo schopné sa pozrieť na jednotlivé nákladové položky, napočítať na novo teda ten proces DRG a cenu jednej hospitalizácie. A to je pre mňa zásadná vec, ktorá sa podarila ministerstvu nie za nás, alebo za, za tohto vedenia a za čo je aj akože klobúk dolu, lebo naozaj to je zásadná vec, po ktorej aj ja osobne som volal podľa mňa už od roku 2017-2018, že je jednoducho nevyhnutné sa pozrieť na aktualizáciu týchto nákladových položiek. To dnes je. To znamená, že pre mňa DRG už vo veľkej miere implementovateľné je. Čo je problém DRG je, že sa musíme dohodnúť, v akej miere prejde do toho platobného mechanizmu. To znamená, že ktoré výkony sa začnú platiť cez DRG, ktorí poskytovateľia sa začnú platiť cez DRG, aj vo väzbe na optimalizáciu siete nemocníc, čo sa bude teda platiť cez DRG. A vy ste štátny tajomník, takže povedzte vašu predstavu o tom. Moja predstava dnes je, že napriek tomu, že... Som aj spolu s Maťom smatanom sme, sme prišli so stratifikáciou, tá sa postupne pretransformovala do optimalizácie siete nemocníc, čiže ja som fanúšik a áno, súhlasím s tým, že musíme optimalizovať a výrazne zefektívniť tie procesy uh, v rámci ústavnej zdravotnej starostlivosti. Nemyslím si, že by sme mali prejsť na nejaké plné DRG obratom a dúfať, že niektoré nemoci sa to prežijú a niektoré nemoci sa to neprežijú. Že tam sú tie ochranné limity naozaj férovo nastavené. Na druhej strane si myslím, že už dnes vieme povedať, že mnohé výkony, ako napríklad aj pôrod, by sme vedeli platiť aj cez plné DRG, tak ako to na konci dňa niektoré poisťovne už aj robia s niektorými poskytovateľmi. Čiže taký postupný nábeh selektívne, či už po výkonoch alebo poskytovateľoch je podľa mňa možný a ja by som chcel, aby sme toto začali riešiť takisto v roku 2024. Spomínali ste Martina Smatanu a on urobil incidenciu a prevalenciu v hypertenziologickom registri a vyšlo mu teda zásadne iné číslo ako NCZD, ktoré prišlo s dátami, že máme 240 tisíc ľudí s hypertenziou, čo samozrejme nie je pravda. Jemu vyšlo 1,3%. A čo registre? Um, a ja mám v hlave číslo, že hypertonikov máme minimálne 1 milión, takže akože skôr sa prikláňam k tomuto. Naozaj, um, tu sa musíme baviť o zdroji dát. Uh, to znamená, že dnešný problém registrov, ktoré sú vedené na NCZD, veľmi často býval, okrem NORKY, alebo ten Národného onkologického registra, ktorý prešiel určitou aktualizáciou nedávno, uh, bol zdroj dát, ktorým boli samotní poskytovateľia. A ten proces toho tej výmeny tých dát, validácie tých dát bol extrémne dlhý náročný a spôsobilo to napríklad to, že ako som spomínal, Norka ešte pred dvoma rokmi posledná aktualizácia bola z roku 2012, čo, čo už nemá vôbec zmysel, aby sme takýto register vôbec mali. Um, NCZD alebo spolupráci s ministerstvom bolo schopné na základe dát zdravotných poisťovní um, akože zaktualizovať norku do posledných období. Má to len jeden nedostatok a to, že v registri štandardne sa sleduje aj klinika. To znamená, že klinické dáta, ktoré z pohľadu zdravotných poisťovní poskytnutelné nie sú, lebo ich nemajú. To znamená, že my máme aktuálne dáta, ale nie klinické od zdravotných poisťovní. Tie sa zase zbierajú vä zdraví, ale tam už sa bavíme o integrácii na tie elektronické procesy stále s cieľom nezapájať dramaticky toho, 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 toho lekára, tú osobu do toho, aby musel niečo manuálne. Niekde vyplňať. Viackrát tým ako raz možno. Tým ste začali a tým, tým aj skončíme. Aby sme vedeli, ako máte predstavu, ako chcete pomôcť lekárom, budeme tu mať rozhovor za malú chvíľu o tom, akým spôsobom vedia byť chránení bežní ambulantní lekári, ktorí povedzme pracujú niekde na dedine a nemajú proste také možnosti podpory rôznych IT firiem. Čiže čo je vaša predstava z hľadiska komunikácie uh, dátovej a uh, umožnenie toho, aby tí lekári boli motivovaní dávať tam skutočné dáta a neboli obťažovaní uh, tým, aby vykazovali niečo, čo nepotrebujeme? V prvom rade im zabezpečiť spätnú väzbu a dostupnosť tých dát naspäť, lebo napriek tomu, že sú to možno aj, aj menší poskytovateľia na dedinách, tak stále platí, že alebo ja mám za to, že ten lekár má záujem sa ďalej vzdelávať a chce vidieť tie dáta, ktoré akože aj on poskytol, možno v nejakej agregovanej podobe. Chce vedieť, či robiť niečo iná, chce vedieť, či je v niečom lepší, horší, či um, jednoducho robiť tú tú prácu aj z pohľadu dát, tak ako má. A práve toto by malo to NCZD v budúcnosti robiť. To by mal byť nejaký cieľ, aby sme mali aj tie výstupy, aby sme vedeli pracovať s tými dátami ďalej. A teda, aby aj štandardný poskytovateľ, či už ambulantný alebo ústavný, mal prístup k nejakej úrovni tých dát. A to je prvá vec. A druhá vec je, že áno, ja by som bol veľmi rád, keby uh, lekár robil to, čo robí najradšej, a to je, že liečil a oveľa menej sa venoval tej administratívnej záťaži, ktorá tam uh, dnes v tých ambulanciách na neho číha. A chápem, že väčšinou sú to možno SROčky alebo niečo podobné a s tým prichádza určitý ten pracovný balast, ktorý je nevyhnutný, ale je úplne zbytočné, aby sme na to váľali ešte, ešte, ešte obrovské množstvo administratívnych povinností zo strany NCZD, to znamená povinnosti vykazovať niečo niekoľkokrát, opakovania a tak ďalej. No a buďme opäť konkrétni, aby sme mali predstavu, ako to chcete teda realizovať, čiže čo je podľa vás duplicita, čo je zbytočné a ako si to predstavujete, že by to naozaj na tej úrovni ambulancie malo fungovať? Um, existuje veľmi... Um, nemám ho teraz úplne v hlave, ale máme pripravený zoznam výkazov konkrétnych, ktoré sú obsolentné. To znamená, že, že, že v prvom rade je nevyhnutné rozprávať sa s odbornými spoločnosťami. To znamená, že aké dáta chcete, je prvá otázka. Že čo, čo chcete vidieť? Um, potom sa vieme baviť o tom, aké dáta sa zbierajú a potom sa vieme baviť o tom, že aké dáta teda sú, budú spätne aj k dispozícii. Často, do, často dochádzalo, často sme mali odpovede hlavne v rovine, že hoci aké, aspoň nejaké. Hej, že, že, akože, aby sme mali k dispozícii aspoň nejaké dáta z pohľadu z tých, tých poskytovateľov a bavili sme sa predovšetkým o incidencii. Aj Maťo, keď počítal incidenciu, počítal ju z dát zdravotných poisťovní. My dnes nemáme k dispozícii ani tie nieklinické dáta, teda už máme, ale, ale napriek tomu, že máme k dispozícii tie neklinické dáta, tak stále sa rozprávame o tom, že ten ambulantný lekár, tie spravodajské jednotky posielajú tie svoje výkazy na NCZ a tak ďalej. Nepotrebujeme to. Vyčerpali sme čas. Veľmi pekne ďakujem. ďakujem. Bolo to veľmi, veľmi dynamické a rýchle. Takže ďakujem pánovi Štovkovi. A pokračujeme ďalší programom.